Pre mňa je tento spôsob pri ukončovaní opletku taký najlepší. Pri pletení štyrmi prútmi. Takže išla si pre dva za dva, ale teda potrebujeme to ukončiť a ja to ukončujem zľava toho druhého prúta. Mechtom zalomím tesne pred tým, pred tou osnovou a zastrčím. No a keďže je dlhá moc, tak si ju takto zastrihnem a vytvorím si taký kratší ten špic, aby to nevykúkalo dole do dna. No a zastrčíš a znova pre dva za dva, ale teda zalomím to tu, zastrčím a je to rovné a zvnútra nevidíš vlastne tie konce. Ak chceš vedieť o pletení košikov z Pedigu viac, daj odber, klikni na zvonček, daj like a takisto, ak máš otázku, napíš ju tu dole do komentárov. Ak máš niekoho, o kom vieš, že mu tieto rady pomôžu, tak mu toto video vyzdieľaj. A ja sa už na vaše otázky teším. Maj sa krásne a do pletenia!